Thank you.
Я прошу прощения. Môžeme, ja myslím, že máme na to.
Cosa vi? No. No. A to bude mladý, ten mladý kačer, ešte nie je modrý, farbený, ale už chytá zelenú hlavu. Už sa lípka, že pierka. Spaluje sa mu lípka, Ktorý? Ten kačer.
tučný? Áno, bol. Čiže je jasné, že je zožratý z tohoto. Dobre, kto ho bol? Tohoto zákaz krmenia. Ale je to kráv. Ale je to kráv. Ale je to kráv. A ešte len bude, keď si zoberete požičku od Slovenskej sporiteľne a o rok sem prídete znova. Alebo príde exekútor. To je tá farba, to je bičovka. Sladoledy, to sú one, mrzlina. Mrzlina, čo sa desi číta. Dobre, naroženo je. To auto je dobré, toto. Uhácia to. Mne prišli a nerústalo. Rodná ešte, kuča. Po 300 metrov dosiahnete prejazdový bod. Áno, áno. A bude ďalej. Čo je? Ten starý most bol tu na niekde? To bol nejaký most zapravo. Bol tam? Kamenný? Kamenný. No, tak to potrebujem. Sme sa obrali. Po 100 metrov dosiahnete prejazdový bod. Tu je. Aj tu je. Vidíme, to je druhý most. Tam bol jeden, ale to je vyššie. No, a loď. Toto bude ten kamenný. Super, je to krásne, odtrčané. Tak. A to je krásne, keď tam bolo. A to je krásne.
pracuje 25 alebo či 5 bankov. To je výhoda, to je tá synergia, ktorá je výhoda. To je tá loďka.
Už sa vyváľali. Au, ako nastúpime? Normálne sme vyšli tam, na trafí tam. Ale on tu tam musí aj, on prejde cez nás, nie je tu to? Však? No, a ako to tam? Vypadne ti to. Ale dobre to vodno. Ale sladko vodno. Ukazujte, aby to bolo aj cestu. Odpočítavaj. Kyselka a piva 4 stáli 6 eur. No, tak to máš. To máš skoro. Tak je tam nejaký, neni? To je Stefu, to isté. Tá fľaša stála 2,50? Áno, tá fľaša veľká stála 2,50. No, takže to máš stále to isté. No zrátaj to nejak, ja neviem, no zrátaj. To netreba. Lebo toto ja mám. Ja by som to nerozrátavala. Dobre, tak rátaj. Dobre, rátaj. Joj. To isté, ako by ste mali hen tam pivo, a my tu zmrzlinu. No, však áno, to je. To máš furt to isté. To nebudeme zase až takto. A tá zmrzlina bola dobrá. Ja som dostala strach, že čo to je. Ona bola taká silná, fajne. Oni malé preso urobili. Vodu nepotrebujú. To my sme boli henka včera. Kde? Tam. Kúpať sa. Tam? Nie, tuto. No, ja je hen tam, za týmto bravom. 3 kilometre, či koľko. Aha, tuto. Ono to po ceste sa odváži ďaleko, ale to je druhá zátoka. Tam idú tie lode. Oni tam asi budú prepravujú sa na pláž, na kúpanie. A toto je ktorá? Toto je ktorá pláž? Toto je... toto ja sa volám. Áno, ale má to taký názor. To sú pieskové tiež, ale ja neviem, pieskové čo myslím, to je asi jemný piesok, tam asi nebude. Možno áno, je to tam také hnedé. No, ja sa chcem tu prejsť okolo. Áno, to ani vy nemôžete dostať. A keď ste tam bez nás, keď ste tam bez nás. Nie, ale ja som zrazu prišla na to, že popalila som sa hovať na tých priepáčov. A zrazu hovorím, hľadala som niekde, kde by som sa mohla poprelievať, áno. Otvorím a zrazu hovorím,
Ježiš, a hovorím, ruci, čo to, však tu mi to zohre. Toho sa nechytaj. A jedeme prasku mi privetá. A ja hovorím, akože sa ma, čo je? No to je to, co oni doniesli, to sa to zohre. Ale to sme donesli, aby nemuseli sa klekať. A to dovolí pivo? No nedovolí. To my nepijeme s tým vôbec. My plechačujeme. A ja plechačujem, to je úplne dosť. Ona to nesnáša v tom plechať. A ja hovorím, bohovia, že to si Jakuba, ani náhodou. Oni už si... Teda oni si už nevedia jednoducho nič nového, aj keby dostali nové hrnce tieto sendvičové, oni nevedia. Tu vôňu, že nemáš 4D kameru. 5D. Čo to vnúkajú? Je živá hudba, majú tradičné jedlá. Pekne sa vyberá. Tradične je veľké. Nemá by som chcel vyklad. Espresso. Espresso. Hlavne, aby bola big. To je... Je big? No, je koľko kafé. Je to? 2 litrov. Jedu to je hodne. Nejak mi treba tam na stokni. Na stokni je výborné. Počkaj, ja si dám aj brýle preč, ja už nepotrebujem brýle. No, tam nebude slnko svieti. To je šláčka to. Ja. 5 kalórií do prčíc. Ja som potrebovala veľa vody s kúckami ľadu, s dobrou kofi a jedný kopčeko zmrzliny. Hele. Kukuk, kukuk. A veľká. Nechaj si nejakú kapacitu na mauzoleum. Na mauzoleum a na kotor. A na kotor, a tá výhľad na kotor, ktorý bude... Ne, kotor je tu na zakopce. To je tam zbehnené. Blanica. Mene, Štvojňa toto. Gledaj, Marko!
To je Roman ako štúľka. Trochu sa nám mračí a to je veľmi príjemné. No to je tunel nejaký, ale kto chce si to môže vrchol zobrať, ale ja idem do tunela. Myslíte, že pri mori tam praží ako včera? A ako? To si píš, neviem. A pozri, nemáš nič nikde. Žiadny oblak, len tu nad týmito kopcami. Vidíš, že to bude na počítač, lebo je taká hmlovina. No, to sa môžeš otočiť. Čo tu na? To sa ti pozrieš také v takom pohľadku. No pekne ho pohľadku. Tu ho mi tam nechal pohľadku. Ja upíšeš, ja sa sa tam prišli. O, tu tam môžem ich pohľadku. Paš, ty podchádi tuda. Aša, ну-ка, иди сюда. Allah sana bunları arzı. Bak, güzel koşuyor. Ya. Ľadovú kávu nejakú. A jaká je? Prečo chceš bosňanskú? To som nikdy nemal. Som o nej čítal, že je podobná ako turecká, ale nejakým rozdielom inak urobia. A predo mnou, keď niekto to cucal? No, dajú mi na ústok nový? Neviem, neskúšala som. Či čo to má to na stavec nejaký? Má to na ústok? Ja neviem. Ale boli naše 63-ročné učiteľky to tam. Boli tam? To je spolu učiteľky 63-ročné sa tam odva dotrkali. A čo mali? Ako, jaké, ja neviem, výsledok. To neviem, hovorili, že tam boli. Lepšie, keď sa dáva nejaká ochutená príchuť pre tých. Čo si? Čo? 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 Čo?
do prčic. Ešte jede bude. Asi aby sa nedačalo tak. Ale si je trošku teplejšie než minule, ale je chladná. Počkaj, to kameru je. Super. Ľudia, však to nie, to sa nedá zjesť. Pojďte, pojďte, to je paráda.